Tak, ideme na to konečne. Takže si nachystáme náš prvý VirtualBox. Začneme v angličtine, pretože to je asi dneska to najjednoduchšie, čo môžeme každému ukázať. A teda new ako nový a ideme na to. Takže si dáme new. Nazveme si to trebárs Windows 11 Pro. Kľudne môžeme si dať, že to už je nejaká verzia 3 alebo nejaká, to už je jedno. Pozor, je nutné si teda vybrať ideálne nejaký ISO image, pokiaľ už to máte stiahnuté. V ďalšom videu si ukážeme, jak z Microsoftu stiahnuť taký image. Takže vyberáme si typ platformy, to znamená, môžeme mať Linux, Mac alebo prípadne nejaké BSD, IBM, vidíte tady tú ponuku, ktorá nám dáva. Áno, budeme teraz aktuálne inštalovať Windows a akú chceme verziu Windows 11, Windows 22, aby to vedelo podľa typu a či chceme 64 alebo 32 bitovú verziu. Z nejakých dôvodov niekedy potrebujeme 32 bitovú, 64 bitovú verziu. Vysvetlíme si potom neskôr, čo to znamená. Tak, chceme inštalovať. Máme tu predchystaného nejakého užívateľa, Webex user, má tam nejaké heslo, nejaké change name, môžeme si zmeniť meno. Hostname máme nastavené. Pokiaľ máme produktový kľúč, už môžeme do toho dať, aby sme pri tej inštalácii to mali jednoduchšie a môžeme tam mať nastavené doménové meno. Tak, výborne. Čo sa týka hardwareu, ako vidíte, je tu tá zelená časť, ktorá nám teraz ponúka ideálne, maximálne dať nejakých 11 GB. Môj počítač, ako vidíte, má dohromady 16 GB. To znamená, 11 GB dávame virtuálnemu stroju. Pokiaľ mu dáme moc, tak to nebude zvládať ten podsystém, pod ktorým to celé funguje. A vo výsledku nastane to, že jednoducho ten stroj buď sa vám nerozbehne, alebo váš podkladový systém zamrzne a to znamená, že nepôjde ani ten virtuálny počítač. Takže je nutné to s rozumom dávať. Zhruba okolo 4 GB potrebuje Windows na minimálne použitie. Myslím, že Windows 11 už majú dnes i 8 GB požiadavok. Takže by sme mu mali prideliť aspoň tých 8 GB, aby to dobre fungovalo. To isté s tými počtím procesorov. Pokiaľ máte proste 8 procesorov, fajn, môžete si dovoliť prideľovať viac tej virtuálke, pokiaľ ich máte menej, zvažte potom to použitie a koľko tých procesorov budete chcieť prideliť tomu počítaču. No, vidíte, že 4 je taký maximum, ktorý doporučujú, 2 alebo tak, záleží, ak budete mať zaťažovaný počítač. Tak, čo ďalšieho budeme nastavovať? Tady v tejto časti je nastavené, že si dávame 80 GB. Reálne tých 80 GB hneď nepoužijeme, ukážeme si za chvíľku, ale môže dosiahnuť tá schránka, ktorá nám to tvorí, môže dosiahnuť tých 80 GB. To je ten potenciál, ktorý dávam. Pokiaľ by sme to chceli celé rezervovať na tom našom disku, tak musíme dať tady preallocate full size. To znamená, že sa to rezervuje naozaj celé a už nám nikto to miesto nezaberie. Problém by bol, keby na tom samom disku pracovalo treba viac ľudí, všetci by si alokovali to menšie a postupne by nám sa rozširovala tá virtuálka, ktorá sa nainštaluje a potom následne by sme videli, že aha, ono to už nestačí, pretože nemá to kam rásť, takže by sa ten mohol systém zrútiť. Môže sa stáť, že pri nejakej ďalšej inštalácii to samozrejme nastane. Takže vyberáme si nový disk, chceme vytvoriť, a máme nastavených 80 GB, ktoré reálne aktuálne hneď nepoužijeme. Takže dáme si finish. No a uvidíme, že automaticky tady ten VirtualBox už je pripravený a pustí nám celú inštaláciu a pokúsi sa to teda celé nainštalovať. To je zatiaľ všetko, tak nám to stačí a ďalšie veci sa dohodneme potom následne.